Hello, dámy a páni, chlapci a dievčatá. Vítam vás u Anime Fest videa, konečne ste sa dočkali. Jak si môžete všimnúť, tak sme sa trošku premiestnili na iné miesto, pretože sa prosím pekne presťahovávame. A keďže som nechcel, aby ste čakali na nové video, dokiaľ sa presťahujem do nového štúdia, tak som sa rozhodol, že budeme editovať tuto. Na Anime Feste 2026 som ako minulý rok bol v Brne 23. a 24. mája v sobotu a v nedeľu. Rovnako ako minulý rok som natočil veľa footage a taktiež aj veľa vecí nafotil. Chcem strašne poďakovať ľuďom, čo na Anime Feste tento rok boli a mohol som sa s nimi odfotiť. Linky na všetkých týchto ľudí, s ktorými som sa odfotil, budete mať dole v popisku, môžete sa na nich pozrieť. Veľa z nich robí veľmi fajný content. No a keďže tej footage je strašne moc a nechcem vás zdržiavať, tak si užite tento dokument, dobrodružstvo, pomenujte si je to jak chcete, z Anime Festu 2026. Animanga, nulová sprcha a milión pohlaví. Toto boli úžasné ingrediencie na ďalší úžasný kon, ale Jan Kubata omylom pridal tajnú ingredienciu. Sudetskí Nemci. A takýmto spôsobom vznikol Anime Fest 2026. Masterlord, Ira, Powerhex. Títo traje youtuberi prišli na kon, aby vám ukázali, jak to tam dopadlo. No ale predtým, než začneme, musíme si odpovedať na otázku, nad ktorou si aj samotný Sokrates lámal hlavu. Jak se člověk dostane na Anime Fest? Je to celkom jednoduché, sú dva spôsoby, jak sa dostať na Anime Fest. Buď to vlakom, alebo autom. A keďže nerád chodím vlakom a tá cesta je príliš dlhá, tak som zobral môjho elitného taxikára, môjho tatka a išli sme na Anime Fest. Samozrejme sme si nemohli odpustiť, spievať si v aute na ceste do Brna. Upside, inside out, living la vida loca, living la vida loca, living la vida loca, living la vida loca. Ako minulý rok, mám pre teba pesničku, ktorú nechám teba spievať. Minule to bol oný, tento, Karel Gott, je slavná a teraz mám niečo, čo síce nerád som, keď to spieval, lebo mi to píli uši, ale nechám ti to, nechám ti, aby si to spieval. A little bit of Monica in my life, a little bit of Eureka by my side, a little bit of Sandra in the sky, a little bit of Mary all night long. When I fail, what I know behind the door, should I open it for you? So sick and tired, I stand alone. Could you be there? Cause I don't wanna wait for you. What are you unforgiven to? Can you take me higher to a place where I'm meant to be? Can you take me higher? Jedna otázka, toto už tu stavajú asi pomaly 2 roky? 3 roky tu stavajú? Jako kedy to plánujú finishnúť? Bol by som rád, keby čo najskorej, nech už to nie sú takéto zápchy. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, rád ťa mám, všetko čo chceš tebe dám. Ešte chvíľu nech sme sami, ty si moje prekliatie, ktoré sa mi do žil vlieva. Láskou, ktorú chcem, láskou, devotem,
láskou, každý deň, láskou. hudby spievam, mám ťa rád, mám ťa rád, ja mám ťa rád. Tak to by bolo dosť spievania a myslím, že je čas ukázať cosplay. Je to tak, Albert Wesker z Resident Evil 5, 4, 0 in the house. Dorazili sme na Anime Fest a začalo moje veľké fotenie. Všetky fotky z Anime Festu, čo som sa fotil s ľuďmi, mám na svojom Instagrame, môžete sa na ne pozrieť. A keby náhodou niekto bol z Anime Festu a nie sú jeho fotky na Instagrame, určite mi napíšte a ja vám ich pošlem. Tak. Ešte ukáže, jak rozpráva ten oný, Spampton. To je super. Čau Torin. Hello. Kde máš oné hornetu? Umírám horkem. Teď jsem horkem. Ja tiež, ja som celý v čiernom right now. Všichni držte hubu. Tam bude jako Albert Wesker. Samozrejme. Do the meme. 7 minutes. 7 minutes is all I can spare to play with you. Here I am wasting my precious time on you. And you spend it just by running away. Děkuju. Příští rok Homelander bude. Jako neviem, či by Teď, tieto... kámo, teď jak máš ty vlasy, tak vole, vypadáš přesně jak, tak vypadáš jak Homelander, máš ten účes jak Homelander. No Black Noirsky Homelander. A ty máš aj takový ten tvar obličeje na Homelandera. Ešte oné, tuto vidím Dio Branda, tak odvodíš ma s ním. Tu je Hornet. There she is. Nenasadil si mi to. Být či nebýt, to je otázka. To je fucking Black Goku. To je fucking Black Goku. Tu máme všetci cosplay na inú time zónu. Jeden má Hollow Knighta, jeden má Ghostfacea, jeden má Elden Ring, jeden má indie animáciu, jeden má Spidermana. My máme všetko, my sme tu multikulty, ešte ja s Veskerom. Nightmare Blunt Rotation. Počkej, čo máš teda? Čo máš v poďažike? Ukáž. Jokes on you, pretože ja mám actually, som to tlačil ešte hodinu pred Anime Festom, ja to actually mám. Ja mám tu actual fotku. Já tam vzala jmenovat. Boulder bunching asshole. Čiže môj fora hi YouTube kľudne. A YouTube. Nový video v roce 2035. Čauko, Ligura. Budem z tohto zase robiť video jak minulý rok. Dobře, tak mám pozdravit do videa, když tak. Jasne. Jo, zdravím do videa, ahoj, užívejte Anime Fest. Ty, co přišli samozřejmě. Stolas. Ano, Stolas. Ja som mal iba mesačné predplatné, mal som dostať Discord a dostal som ništ. Len som dostal oné spomienku vo videu, to mi stačí. Dotyčnýma lidma a už by to mělo být dobrý. Hlavně na Vosponu to bylo. Hasbin česky. Hazbín česky do toho. Přesně. Ej, Masam, ešte raz to povedz. U toho hokej dneska dostaneš na poču. Páne Bože, dneska ja som úplne zabudol, že okej. A ja mám ešte ísť na fotenie s Resident Evil postavami, mám ísť ja na fotenie dneska. A viete, ja by som možno aj mal nejaké tie fotky z toho fotenia. Keby Anime Fest vydal tie fotky! Ty prisahali na deň, keď som bol na tom fotení, že tie fotky pôjdu instantne na Anime Fest oficiálny Facebook. Sú to 3 mesiace už odkedy ten Anime Fest skončil a tie fotky tam stále nie sú. Ja som zatiaľ rád, že za toho Veskera mi tu nikto nezadrbal ragebait na štýl. Aha, to je ten z Dead by Daylight. Počkej, ešte to, dobre, tak čau to debil. Dude. Bye. Keby máš ešte teraz, že tu také tie červené zorničky, čo všetkým vyskakujú na oné, ten Johnny s tými, áno, Where is Season 2 Netflix? Actually, počkej, dáš ten Dexter, aby som si to odfotil, tak. Yes, toto, ja to potom zeditujem, to bude super.
Originál versus kopia? Xino je kopia, myslím, Veskra, ne? No, klon. Jsem byl včera za UG Veskra, takovýho jako freestyle. Ja mám toto girl dinner tričko. Díky. Toto bol reálne najlacnejší cosplay. No, tieto vlasy stále niečo stáli, ale... Nemáš to ruku, ne? To není parukňa. Helna. S radosťou Ada Wong. Oh my god, dostal som ho náramok. I love that. Toto kámo, tieto korálky som nemal ani nepovedať tam. Let's go. Wow. Tentokrát tu sú viacej aut než minule. To taký nesahadná aut. I love that. Kámo, toto môj kamarát bude milovať. Amaze. To je super. Ježiš, to je úžasné. Spend some time at the time of the time. Môj kamarát mal vlastne vytlačenú tú figurku, čo mu Grace vytvoril z Oxenitu. Ty máš aká inú rukavicu? Ukáž ešte raz tú paru, aby som to mal na videu. A z toho vychádza vapový smoke a watermelonový. To je úžasný nápad. Warhammer, môžeme zamávať. Minulý rok to bol vo Helldivers, takže for the Emperor! To je úžasné. Cisár ochraňuj to. What is this? Vyspať sa s Pokémonom Ostáku z Asmody a získaj špeciálnu odmenu. Povedz nám 3 random Pokémonov a vezmi si kartu. OK, to môžem skúsiť. Ono musí človek spraviť oboje, alebo stačí, keď spraví jednu z tých vecí? Stačí jedno. Aha, takže mal by som povedať 3 random Pokémonov z hociakej generácie a toto. Nevadí, keď si to natáčam, nie? Takže môžem povedať hociakých random 3 generátorov a potom si vezmu zobrať náhodnú kartu, hej? Jo, ale ještě podle toho, jaký řeknete Pokémony, tak dostanete počet karet. Za nejvíc basic 1 karta, lepší 2 karty a fakt dobrý Pokémoni 3 karty. OK. Arceus, Greninja, Starview? Starmie? Starmie, alebo tak. Tak si můžete vzít 3 karty, jo? 3 karty, lebo to boli 3 basic? Byly dobrý, oni všichni říkají Pikachu, Charizard a Charmeleon, takže byste to neřekl, vemte si 3 karty. To je jedno, z akej kategórie si vezmem? To je prostě na OK, tak vezmeme tento, tuto a povedzme, že tu. A máme Seimitoad, Alomola a Tauros. OK, díky moc. A toto bola, je rarková, táto niečo stojí reálne, keď sa toto predáva. Keď to takto má, tak je to osvetlenie. Ne, to jenom bolo, že to je. To Aha, OK. Ale môžem si zobrať tú čelenku? Díky moc. Tam vidím Super Saiyan Blue Gokua, s ktorým si idem dať práve fotku. 2 cosplay, ktoré by som fakt chcel, aby som našiel, je buď cosplayer robota z Invincible, alebo Revis Black Lagoon, ako každý rok. Možno tento rok, možno je to tento rok, čo sa mi to podarí nájsť. Mark my words. O bože, tu je teplo. Kdy potrebujem fan. More. Fucking uhorím here. Knock, knock, who's there? Ináč to je taká škoda, že strašne vejsnuli potenciál Soldier Boya vo finále. No. Ale on mal proste, oni ho revivenuli len na to, aby už tam potom nebol. Reálne to... OK, čauko. Quest Giver, poprosím Ečko na interakciu. Ečko nebudeme, já jsem kontrolista. Aha, Xka, OK. Zdravím dobrodruhu. Vítej ve městě, který bohužel trpí tady strašnou chorobou. Chýří se to tady a já bych od tebe potřeboval, abys udělal jednu věc, kterou zastaví šíření nemoci. A tvůj úkol je takovýto. Pochval náhodnému človekovi kostým. OK. Pekný Warhammer cosplay. Gratuluju, splnil si svůj úkol a momentálně jsem bezprostředně všem. Možno ten cesnak.
Tady ty jsou přivázaný a další reálný už nemám u sebe a ty 3D tisklý jsem teďka nerozdával akorát. Škoda. Ale aspoň som dostal XPčka, kúkni. Přesně jak. Tak, dostal som XPčka. 500 XPček. Díky moc. 7 minutes. 7 minutes is all I can spare to play with you. Here I am, wasting my offering you my precious time, and you waste it just by running away. Kámo, toto sme so sestrou hrávali, ja si to pamätám normálne. To boli časy, keď to bol Elite Ball Knowledge toto. Úplne to milujem. Čiže vy ma poznáte, hej? Minulý rok a my sme úplne sklamaní, že nemáš byť pokôr. Ja tentokrát mám Alberta Veskra z Residentu. Díky moc, cením. Nie, ale ja som teraz zabrala, že Master Lord sú medzi nás. Takže... Počkej, ja vás odfotím. Dobre. Takto. Tak. Díky moc. Chcete bolo fotiť? Jasné. Ja to natáčam na YouTube, nevadí? Ja taky. Aha, tiež? Už ma vidia takhle. Hello. To bude dlhý záznam, čo? Spíš to budú asi veľmi bez toho. Bude to zábava editovať, čo? Come on everybody, smile, fill my heart up with sunshine. Toto je normálne legendárny moment, konečne som našiel revis Black Lagoonu. Ale reálne milujem Black Lagoon, milujem. Black Lagoon a Helsing, to sú moje, milujem to. Díky moc. Bye. Sorry za tú overreaction. Jo, myslím, že jo. Yeah. A pak máš DEI, ale to nevím, co znamená. Ečko. Aha. Jako DEI je David Andrikon, jo. Konečne si to uvedomil. Ja som len potichu za vami sníkoval, že kedy si to uvedomíte. Tam, áno, majú Hollow Knight. Hollow Knight. Ty vole, koľko ich je? Tých Hornets? Necítiš nejakú extra váhu alebo také dačo niekde? Go! Najdi ten mobil! Úžasné. To potřeba říct, pardon. Šo! New Umbrella Corporation Experimental Mutants. Another perfect life for Chris. Yes, they will become great warriors. They already have. Because after the second part of the Game. the game was released, the Steam servers were broken from 3 days. Game of the year. Oh my god, že on zobral lace W, Jira. Torin, ukáž figurku. Oh my god. Get good. Toto milujem, toto si fotím. Toto ide na tapetu moju. Kamarátovi to dám na tapetu. Je vás tu toľko, že normálne crashne Steam server. Here comes the sun. Našiel si mobil? Alebo si ho mal len v taške? Počkej. Je to možný, protože já cítím 2 ostatní. Jak se to mohlo stát? No my máme to, víš co, my máme stejný. To je Hollow Knightu. To je, ty vole, vždycky úžasný pocit, keď nájdeš stratený mobil. Počkej, tá lace má v sebe reprák? Jej! Úžasný Doom Guy cosplay, by the way. A vidím, že má aj, jak sa volá ten meč? Crucible Blade. Svieti? Nemôžu to najít. Ale bude to vidieť v noci, To keď bude noc a budú všade mávať s lightsaberami, to bude super. Já potřebuju lore drop nějaký, já nevím, co tam. Ale v malý podobě. Oganda! Ahoj. Tentokrát sme Shadow, to je úžasný cosplay. Áno, dám ti lace. Powerhack Soš, odfotíš ma z Ogi. Fanúšik ešte od starých animácií. Boruto je extrémně populární. Fakt, že dám. Boruto je extrémně populární. Teď záleží v jakém smyslu je populární.
Jestli je nenávidění nebo... Yeah. S radosťou ja ťa odfotím kľudne. I am a photographer and youtuber. What's your favorite scary movie? Hej! Tak to look if it's Počkej, ty máš ešte aj ten atribút? Ježiš, chrobáka mám na ruke. Myslíš tohle? Áno, ty máš proste, áno, upgrade. Já jsem Rich Hornet. Rich Hornet, let's go. Je, pravda! Holy To fuck. je Magnetite Bruce. Bruce. I love this, I love this. To úplne milujem. Kámo, to má každý detail. Keby tie guličky boli väčšie, tak si asi toho všimnem. No, nebyla to prdel na blíka. To bolo veľa gorálkov, čo? Nad jednou jsem strávila skoro 2 hodiny. Ježiši. Na tom dlouhou. A toto mělo být ještě delší, ale začala se mi rozpadat gumička. Rokshem, kaliemo. Ešte aj tu máš tie one, Bruces. To jsem vytradovala, actually. To si To vytradila? jsem vytradovala za náramky. Mně se povedlo, u týpka, se mi povedlo vytradovat Artist Valley, ale se mi povedlo vytradovat náramky. Teda za náramky, za samolepky. To je úžasné. A on má jeden paket za 250, že mi to nejsou levný. Já to mám natočený, actually. I'll have to ask, motherfucker, what's your favorite scary movie? OG jednotka. Let's go. OK, ja mám už asi, že kompletne zalahlé ucho. Oh, come on, that... Neragebejtuj! Čau, Sweetie Fox. Heart Attack, bossovia si... Master Lord, vyfotíš nás? Jasné, s radosťou. Protože toto si... Oni si dali jeden biely monster a premenili sa na jedno biele monštrum. Zásadní question. Kolik je to plechové? Asi 100, 120. No, tak je tak nějak. Všechno vypitý nebo? Všechno vypitý. Všechno vypitý. Jak dlouho si to sbírali? Vy jak na to musíte mať zuby a plúca? Jeden denně. Je to jak skúma voné v Oblivione. Ale tak je pekné. Tak, ja si nemôžem pomôcť. Tento rytier mi strašne pripomína Goblin Slayera. Hlavnú postavu. Ale reálne my postavy v čiernom sa nemôžeme blamovať, že ty vole horíme tu, pretože reálne každý, kto je tu v čiernom, má na sebe latex, alebo je mikin, tak alebo proste cosplayuje Elden Ring postavu alebo nejakého rytiera, tak tu horí. Jenom se připrav, že já budu docela dost toxic během hokeje, jo? Ja tam budem sedieť a budem ticho, ale budem sa kúkať na to, jak sa ty na mňa usmievaš, že aha, dali sme ti gól. Ty vole, ja ešte musím ísť na afterku. Ja chcípnu. Dobrý, ja vás poprosím, jedna otázka rovno. Dá sa platiť kartou? Bomboklad! Dám si matcha iced tea s mangom. To bude prvýkrát, čo si dám matcha niečo. Moje prvé ever matcha drink, ja som v živote nemal nič matchové a toto je prvýkrát. Good luck. Je to nechutné alebo good? Mně to chutná, má to specifickou chuť. Má to specifiku chuť. OK. Mně to chutná. It's not bad, nie je to špatné. Viem, že je ešte matcha latečko a to chcem vyskúšať. To je s mlíkem. Je to jemnější. Příjemně to směla, to Jo, je to hodně. jako McDonald's, ono to vypadalo jak když smícháš bahno s mlíkem. Ale reálne je to dobré. Dobre, keď vypijem tú matchu samotnú, tak to není zase až tak dobré, ale je to good. Je to good. Dám tam takých, tomu matcha iced teačku, takých 8 z 10. Ja nemám absolútne tušenie, jak sa táto konverzácia dokázala z takejto peaceful konverzácie premeniť na konverzáciu, kde sme najprv riešili, že niekoho na Anime Feste videli v Ice obleku a potom to prešlo na toto. Ja si pamätám, keď vyšli Epstein Files, jak sme to čítali, kámo, to bolo jak Welcome to the Game, keby sme hrali. True. Mně stačilo, že jsem si pročítal ten soudní spis Iana Watkinse, já jsem se poblil z toho, ale... O môj bože, Villager, ty sú úžasný. Fadastane. Ben Frank. Da, Finistra. Hironare. Asfine. Att Megina Fora. Timia Yanara. Miofene. Garama! Garama! Galen Gosa. Dross. Hakana Sagamas. Hegale. La Fenuvenido. Garama! Haha! Get the!
Kamo, henten oným mača ma stál tak 189. Mača Ice Tea. A ja myslel, že to bude lacné. A ne, lebo 89 korún. Hej, ale aspoň je to lacnejšie než tvojich 4000 orieškov. To je jenom 2000. Je 2000, á, dobre. O môj bože, oni obidva majú mini postavičky. To je nice. Počkej, Garana? Za vami Garana. Garana. A tu začala moja larperská éra. Bubble Pop Electric, aha. Bubble Pop Electric. Everyone, get in the car. We're leaving this town now. What the? This is in the car. No, it's purple. That's fire, bro. Are you filming? Yeah, I'm filming. Oh no! O môj bože, modrý Judas. Modrý Judas. Počkaj. Posraný jungler mi na top lane nepomáha. Ale jako, jestli si posereš 1v1, Za Garena nevieš posrať nič. Točíš sa a rozmladíš hlavu Nasusovi. Príde druhý normálne enemy jungler, tak je to prúser. Stále. Jungle diff. Díky moc. Jedu. Ježiši Maria. Ja mám odbornú prax, to mi stačí snáď. Ježiši, dobre. Fish. Oh, Red Judas, ahoj. Borec, ktorý porazí v 1v1 fucking Reezy. Oh my god, oni tam majú Miku beam. I love that. OMG, Hamster Chef. They put a Master Chief in the soda. Ooh, I'm like the damn fool. S radosťou ťa odfotím s veľkým regenerátorom Tragom. Velice souhlasím s vaší okupací naší planety. Jaké máte pro nás plány, když teďka budete vládnout lidstvu? Pro vás? Veselý nebudou, to spíš pro nás, myslím. Ale neříkej to. Však kde jsou ty věci, že bude utopie? Pro nás bude utopie. No, tak čo? Uži si Anime Fest. Taky, mějte se taky. Tragoš. A mě zakázali meč. Čo? A mě zakázali meč. A oni majú plameňomet. V LARP jazyku je to I'm crucified typek. This is a bucket. There is more. It contains a bucket. There is more. It contains a bucket. There is more. It contains a bucket. Nie, to je taká loop verzia, kde proste permanentne ide. Všetci tu majú ten kýbol. Tá hra proste nikdy neumre, ja to milujem, toto. All that you need to do is set out on the grandest scene that has ever existed. On this scene called the Grand Line, you may find the adventure and romance of this age. You, my friend, may become the next king of the pirates! To je jasné. Heavy is dead! Why is the heavy dead? I didn't like this! Off to hang myself! Watch and learn! O môj bože, Ace. Áno, no, larpujeme každú fandom tuto. Áno, viem tú referenciu. Ďalšia fandom vylarpovaná. Jump back, kick back, whip around and spin. And then jump back, do it again. Ninjago, ninja, come on, let's do it again. Just jump back, kick back, whip around and spin. Ty sa fakt ideš vyfotiť s tými ice agentmi?
Tam je, jak sú tí typci, jak sú tí oarmorovaní typci. Vole, ja nevidím. Žltá, yellow. Oni jak žurnalisti vo videohrách, oni proste potrebujú, aby niekde keď chceli ísť, tak potrebujú žltú farbu. Right there, right now. Jo, idem ti to odfočiť teda. I have decided to change ice into nice. No, původně jako byly nápady, že tam dám Erko jako rice. Je taky dobrý. Já jsem chtěl něco podobného udělat, ale s tím, že já bych si na sebe vzal ještě Mickey Mouse jako toto, jako ouška, vole, ocásek a tam bych přidal majs, jakože myš. Někdo prý tady chodil a vypadal jako Epstein. Áno, to hovoril. Len pripomínam, toto má byť nepolitický convention, absolútne nepolitický. Ale bol tu Barack Obama, takže neviem. Nie, niekde bol. Takže ešte raz, čo si to pýtal? 3 nejlepší bossové ze Silk Songu, tvoji. Moji obľúbený. Je tam určite Lace Final Boss Fight. Potom tam je Set, hlavne kvôli tomu lóru, čo má Set. A potom ešte tretí. Rozmýšľam, že či to bude jeden z Dream Bossov, Carmelita, alebo Clock Watchers, Clock Dancers. O môj bože, môj main! Hello there. Jednu věc si vedeš, popej. Protože jako tady tyhle leč jsou rádoby historicky, tak jsou absolutní peklo. Já jsem tam chtěl mít. Hailstorm má prostě drip. Já se divím, že neumírám úplně. Celý den? Jenom trošku v nich umírám. A ja mám nové Jordany, ktoré sú mi sakra tesné a umiera mi one šlacha. Fakt tady spravili nové Jordany, prostě já tady mám boty z 13. století a ty tady jako flashly z Jordany. Ale víš, jak je Ty vole, ja som si to dal na čelo tak moc, tuto mi ostal. Jak ja som si to dal na čelo, tak mne, ty keď si všimneš, tak tu mám ten make-up na čelo, čemu som ostal, tak mám tu ten make-up hneď. Máš mimochodem, to si nechal ty vlasy odbarvit, nebo? To sme blíčovali celý mesiac toto. Ale jako sluší ti to náhodou. Díky moc. Vypadá, teďka, víš co, nech si to ještě možná trošku jako zblíčnout a fakt budeš vypadat jak Homelander příští rok. Ano. 1, 2, 3. I'm a bitch, my name's Robert, such a bitch and name is Robert. I'm a bitch, I'm such a fucking bitch. I have no hopes, I have no dreams, and a tiny little pin which doesn't even function because I have erectile dysfunction. Díky moc. Jasné. Nič si z toho neber z tej humiliation, to bola len súčasť tej hry. Není tu mužský gočo, na ktorom to môžem vylarpovať, tak to vylarpujem zrovna na ženskom. A Japonci, keď im dojde baterka. Alright, je čas ísť na hotel a ide sa na afterku. Oblekol som sa úplne jednoducho a môžeme ísť na afterku. Ježiš, on nebol blue! Modrá ma normálne vydesila. Typek, čo po mne hodil tú modrú, tak typek actually mal proste takéto červenú, modrú a fialovú a rozdával to tam každému.
No silou editingu bude nový deň a budeme tu v nedeľu teraz. Tak, dobré ráno. S dovolením idem si dať raňajky a ide sa zase točiť. Dali sme si raňajky, aby sme mali energiu na nedeľu. Nasadil som si oblek Veskra a išlo sa na Anime Fest. Išiel som si sadnúť, aby som si vypočul dubbing všeho druhu, lebo mali Q&A a mám z toho aspoň jeden vtipný klip. Ahoj, jak pak se ti daří ty moji šuly, Breko? Keďže bola nedeľa, tak som sa rozhodol, že je na čase utratiť peniaze na Artist Valley. Thank you very much. Thank you, bro. Have a great day. Have a great day. Máme tohto borca z Expeditie 33, zabudol som meno. Biden Blast Freerem, Griffith did nothing wrong, Kinder vajíčko Behelita, Sherma the Goat, Shermu, Hollow Knighta s Ganou a Cute Little Hornet s Garamou. Máme nakúpené, I think. Úžasné stikre, to si niekde dám. Mikin, ukáž, čo máš? Nameless Kinga. Toho myslím, že minule mal Jira. A ešte vidím... to je úžasné. Aj tá Malénia je úžasná. Jira, ty máš u Huntera, aj z Moon Presence v pozadí vidím. A Lady Maria. Proto jsem si myslel, že to je German, protože má tu Moon Presence tam. Ale je to úžasné. Ludvík! O môj bože, to je ten nový killer, čo bude v Dead by Daylight. Jason, give me a hug. Tak počkej, musím to udělat. Fuck. A teraz sme tekli kanonicky, za to budeme obidva v Dead by Daylight. Fari dura simane, nori fara burine, dana fasuloba. Ježiš, to je super. Díky moc. Na zdraví. Ďakujem veľmi pekne. Salut! OK, to je dobré. Tam okay. Dal som si to Lychee Sakura limonáda. Veľmi nice. Veľmi, veľmi nice. Bazda, da. For Rock and Stone! Rock and Stone! Rock and Stone! Ježiši, triple T. Triple T. Raz jednoho dňa to bude Radiance. Ježiš, where are we gonna fight the sun? Hey, I know the way. I am cloned. You're gonna be like roasted motherfucking chicken. Yes, I am a roasted fucking chicken. Testoval by to sledka na strome. Ježiši. What is this? To je veľa úžasných zbraní. Škoda, že ani jednu si nekúpim. Škoda, že seš pro. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Ale špatnej odstín, hele. Ježiši Krist. Ty bude, keby pull-upnul Glocka. Hele, ten joke byl na místě náhodou. Ten s tým Snapom? Jo. Yes. Ešte možno niečo nakúpime a potom sa to rozlúčim. A najviac skill-less charaktery v LoLku. Ty tankuješ. Za teba je zábava hrať. Najlepší top laner, hneď vedľa Garena. Milujem tie skiny. Cením. Čauko. Tak, asi to ukončíme teda, čo? Aha, tak jest. Tak jest. Tak to dáme všetci ruky. Mikina, ty pridaj ruku. Same time next year. Same time next year. Ale jak chceš? Alebo ešte na nejakých iných akciách. Páčko!
No a ja sa idem prejsť, dúfam, že nájdem ešte nejaké ideálne cosplay, ako tento krásny cosplay Angel Devila. A počkáme do posledných hodín a hádam, že to je konec. Pokiaľ teda ešte nebude nejaké group fotenie, na ktorom by som mohol byť, tak asi to bude všetko. Quest, ako každý rok sa odfotiť s Radovanom, je hotový. Bye! Ježiš. 7 minutes is all I can spare to play with you. Here I am wasting my precious time on you and you wasted just by running away. Extrémne je mi v tom teplo. Já jsem tahal jenom jako plátěný kabát a nechápu, jak to dáváš v tom koženém. Je to utrpenie, no. Je to strašné utrpenie. Ale tak Dneska jsem chtěl brát bez krále. za krásu sa trpí, takzvané. Veľmi nice. Cením, veľmi cením. Užívaj tiež. Toto si uložím niekde. To si dám zavesím si to tam, jak mám fotky. Keďže sa Anime Fest veľmi rýchlo blížil ku koncu, tak som si povedal, že poviem s Bohom každému, kto prišiel na kon. Bye. Bye. Mávajte, papa. Bye, bye. Bye, bye. No my si idem vyskúšať ešte jeden drink, čo mali špeciálny anime drink v našom hoteli a potom už ideme dom, pokiaľ nám teda dovolia si dať drink, keďže my sme tu boli iba na jednu noc. Takže tuto mám teda ten bankaj, čo som si objednal, je to jeden z tých viacej anime drinkov, čo tu bolo, bohužiaľ sú všetky iba alkoholové, takže nemal som na výber a bankaj sa mi najviac zapáčil, pretože v ňom je Jägermeister. Sice nie som zas taký chlastač, ale Jägermeister mám celkom rád. Ukážka, taste test. Nie je to špatné. Trošku si to skúsim zamiešať. Dobrá, pekný balans medzi sladkým a alkoholom. Veľmi sa mi to páči. Ďakujem. Takých 9 z 10. Ja sa bojím otvoriť to auto, lebo to tam bude normálne slnko. Normálne tam bude pec. Kalená pec. More! No ide sa domov. Pošlem fotky na Instagram a bude sa editovať videjko. To ešte sa uvidí koľko. To bude nejak pár dní trvať. Snáď. Snáď. Akurát, že vôbec, keďže je august. Ale má to jednoduchý dôvod, zase mi zomrel ďalší člen rodiny. Nerado sa mi o tom hovorí na YouTube videách, takže tak. Tak a to bolo prosím pekne Anime Fest 2026. Dúfam, že sa vám video aj cez túto poslednú depresívnu správu páčilo. Ak áno, zanechajte like, zanechajte komentár, odber a zvonček, aby vám ďalšie takéto videá už nikdy neušli. Teraz sa zase vrátime naspäť na typické natáčanie videí, len potreboval som sa trošku zobudiť už konečne z toho spánku. Ale aj tak dúfam, že ste si video užili, ak áno, zanechajte like, komentár, odber, zvonček. Jak som už povedal predtým, fotky z Anime Festu môžem poslať vám cez Instagram, stačí mi napísať a ja vám ich pošlem. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čauko! Stop calling me a tsundere, Chris. What the fuck is a tsundere? Ugh. I'm not a dere, a tsundere. I have a jello heart, I'm not that mean. I'm not blushing, I was just rushing and I forgot the sunscreen. You'll never see it underneath my cool shades.